Doteraz sme si hovorili o tom, ako správne založiť pracovný pomer, čo musí obsahovať minimálne pracovná zmluva. Opäť pripomínam, že neoddeliteľnou súčasťou pracovnej zmluvy je pracovná náplň zamestnanca. Pracovnú náplň musí dostať každý zamestnanec najneskôr mesiac od vzniku pracovného pomeru. Pracovná náplň určuje to, čo má zamestnanec podrobne vo svojej pracovnej pozícii vykonávať a spĺňať, a pracovná náplň ohraničuje aj jeho pracovné povinnosti. To znamená, netreba si mýliť, ak ja mám v pracovnej zmluve alebo teda v pracovnej náplni uvedené a ďalej podľa nariadenia priameho vedúceho, tak aj na priameho vedúceho sa vzťahuje len pracovná náplň. To znamená, že vedúci môže nariadiť zamestnancovi vykonávať len práce, ktoré má uvedené v pracovnej náplni. Všetko ostatné je nelegálna práca, pretože na ňu sme zamestnanca do firmy neprijali. On to nemá v pracovnej náplni. Ak chcem zamestnancovi nariadiť inú prácu, než má uvedené v pracovnej náplni, môžem to urobiť výhradne len dodatkom k pracovnej zmluve, teda písomne, alebo uzatvorením nejakej dohody o pracovnej činnosti alebo vykonaní práce. Takže aj u vedúcich treba informovať, že jednoducho vedúci nemôže zamestnancovi nariadiť prácu, ktorú nemá popísanú v pracovnej náplni. Preto sú tie pracovné náplne také dôležité. Preto sú nevyhnutnou súčasťou pracovnej zmluvy. Nestačí pomenovanie predavačka. Ale čo predávam? Ak predávam a mám povinnosť aj vyskladňovať tovar, tak to musí mať v pracovnej náplni. Ak mám aj stáť v pokladni, tak to musím mať aj v pracovnej náplni. Pokiaľ mám len predavačku, ktorá predáva tovar v rámci predajne a nemám napísané, že môže blokovať, tak ja ju do tej pokladne jednoducho postaviť alebo posadiť nemôžem. Vzťahuje sa to tak na všetky pracovné pozície. Treba o tom informovať zamestnávateľov, samozrejme aj zamestnávateľov a manažerov, aby neporušovali zákonník práce tým, že zamestnancom nariadia niečo, čo nemajú v pracovnej náplni. Ak by sa pri výkone takejto práce stal pracovný úraz a ten zamestnanec by sa ohradil, že on toto vôbec v pracovnej náplni nemá, tak je to celku dosť vážny problém pre zamestnávateľa a samozrejme aj pre manažerov. A to len na doplnenie pracovnoprávnych vzťahov. Tak ako sme pracovný pomer založili, a budem veriť, že sme ho založili v zmysle zákona a platne, tak raz budeme pracovné pomery aj ukončovať. Akým spôsobom môže skončiť pracovný pomer? Začnime vpravo žltým okienkom odstúpením od pracovnej zmluvy. Kedy môže zamestnávateľ alebo zamestnanec odstúpiť od pracovnej zmluvy? Od pracovnej zmluvy sa dá odstúpiť len vo veľmi výnimočných a ohraničených situáciách. Ako sme spomínali pri vzniku, pracovné zmluvy sa uzatvárajú predtým, než zamestnanec vôbec do firmy nastúpi, než príde na svoje pracovisko. Teda vopred, alebo najneskôr v deň, keď má nastúpiť prvýkrát do práce. Nebudem sa vrácať k tomu, prečo. Má to logiku, musí byť preškolený, musí mať zdravotnú prehliadku. Ak je na pracovisku bez podpísanej pracovnej zmluvy, je tam nelegálne, je to čierna práca. Je to problém nie len pre zamestnávateľa, ale aj pre zamestnanca. Takže uzatváram pracovnú zmluvu vopred. Ja takúto pracovnú zmluvu
Môžem uzatvoriť deň dopredu, týždeň, mesiac, ale kľudne aj niekoľko mesiacov, ak teda ten zamestnanec je pre mňa zaujímavý a skutočne ho chcem prijať. Že môže to byť zmluva o budúcej zmluve, ale my hovoríme o pracovných zmluvách. Že uzatvorím pracovnú zmluvu, pracovný pomer vopred. Príde deň, keď má zamestnanec nastúpiť a on nám nenastúpi. Nuž, ak nám do 3 dní zamestnanec neoznámi, prečo nenastúpil, tak v zásade ako keby takýto pracovný pomer ani nevznikol a my môžeme od takejto zmluvy odstúpiť. To znamená, oznámime zamestnancovi, že pracovný pomer nevznikol, pretože nenastúpil v dohodnutom čase a do 3 dní nám ani nedal vedieť, prečo nenastúpil. Ak tam nevznikla PNK, ak tam nebol úraz, takýto pracovnoprávny vzťah nevzniká od pracovnej zmluvy, odstupujeme. Ak sme ho už prihlásili do poisťovní, tak zrušíme prihlásenia. Ďalej môže pracovný vzťah zaniknúť aj smrťou zamestnanca. Ukončenie takéhoto pracovného pomeru je dané dňom úmrtia, to znamená, rodina by nám mala doručiť kópiu úmrtného listu, na základe ktorého potom pracovnoprávny vzťah sa skončí. To sú také výnimočné situácie. Naľavo v modrom hromadné prepúšťanie. Hromadné prepúšťanie, nešťastná situácia, zrejme zamestnávateľovi sa nedarí, alebo z nejakých iných prevádzkových dôvodov nemôže ďalej firmu prevádzkovať, tak zamestnancov prepúšťa. Ak zamestnávateľ prepustí viacero zamestnancov v krátkej dobe, hovoríme o hromadnom prepúšťaní. Budeme sa mu venovať trošku ďalej. Má to svoje pravidlá, kedy zamestnávateľ musí oznámiť zamestnancom vopred, že sa bude prepúšťať, oznámiť kľúč, akým sa budú vyberať zamestnanci, ktorí sa prepúšťajú, a zároveň to musí oznámiť vopred aj úradu práce. Ak má zástupcov zamestnancov alebo odborovú organizáciu, musí to s nimi vopred prerokovať. A potom sú to tie známejšie typy skončenia pracovného pomeru. Začneme zľava dohodou. Dohoda je dohoda dvoch zmluvných strán. Takže ak sa obidve strany dohodnú, že pracovný pomer končí v nejakom termíne, nie je potrebné nič iné urobiť, len to dať na papier a vzájomne si to odsúhlasiť. V takom prípade nevzniká zamestnancovi nárok ani na výpovednú dobu, ani na odstupné. Dohodli sa, nie je o čom. Ak ale sa nedohodnú, jedna zo zmluvných strán nesúhlasí s dohodou, tak môže nasledovať len výpoveď, teda skončenie pracovného pomeru výpoveďou. Druhé okienko zľava výpoveďou. A výpoveď môže byť buď zo strany zamestnanca, teda zamestnanec už nechce u nás pracovať, chce skončiť, chce odísť, alebo zo strany zamestnávateľa. Zamestnávateľ nemôže ďalej zamestnávať zamestnanca, a musí sa s ním rozlúčiť. Alebo zamestnanec závažným spôsobom porušil pracovnú disciplínu a vtedy sa s ním zamestnávateľ bude lúčiť okamžite. Zostaneme pri výpovedi. Výpoveď, ktorú chce dať zamestnanec, lebo si možno našiel lepšie miesto a chce zmeniť svoje zamestnanie. V takom prípade, ak nedošlo k dohode, tak musí dať výpoveď. Výpoveď, ktorú nám definuje paragraf 62. A v tomto paragrafe sú dve definície. Prvá je základná výpovedná doba. To znamená, ak pracovnoprávny vzťah trval menej ako rok, tak výpovedná doba je 1 mesiac.
Ak pracovnoprávny vzťah trvá dlhšie ako rok, je výpovedná doba 2 mesiace, ak sa predtým zamestnanec a zamestnávateľ napríklad v pracovnej zmluve nedohodli inak. Kľudne sa mohli dohodnúť, že výpovedná doba bez ohľadu na dĺžku trvania pracovného vzťahu je 2 mesiace. Že personalistka mzdárka musí dokonale poznať každú pracovnú zmluvu, kolektívnu zmluvu, interné predpisy, všetko, čo sa týka pracovnoprávnych vzťahov. Že pokiaľ nemám v pracovnej zmluve nič, len odvolávku na zákonník práce, tak pre mňa platí výpovedná doba mesiac, ak robím vo firme menej ako rok, alebo 2 mesiace, ak vo firme robím viac ako rok. Kedy mi začne plynúť výpovedná doba? V prvom rade musím tú výpoveď spísať. V druhom rade musím tú výpoveď doručiť druhej strane, teda zamestnávateľovi. A dĺžka môjho pracovnoprávneho vzťahu u zamestnávateľa sa posudzuje od dňa vzniku pracovného pomeru do dňa doručenia mojej výpovede druhej strane. Takže musím si dať pozor, aby som neprekročila tú hranicu, ak som u zamestnávateľa menej ako rok, tak ja musím do toho roka, než budem mať ten termín rok, tú výpoveď aj doručiť. Pretože ak ja doručím tú výpoveď a už budem u zamestnávateľa rok aj 1 deň, tak už sa bude na mňa sťahovať úplne iná výpovedná doba. Už to budú tie 2 mesiace a to bez ohľadu na to, čo som do výpovede uviedla. Toto pravidlo bude platiť aj u zamestnávateľa. Teda dĺžka zamestnania pre výpoveď sa posudzuje od dňa vzniku pracovného pomeru do dňa doručenia výpovede druhej strane. No a výpovedná doba mi potom začne plynúť, ale až od prvého nasledujúceho mesiaca. Takže ak ja túto výpoveď doručím 1. marca, tak mi výpovedná doba začne plynúť až 1. apríla. To znamená, že musím odrobiť celý marec a výpovedná doba bude celý apríl. Takže pozor aj na doručenia. Doručiť výpoveď môžem osobne priamo na personálne oddelenie. Pozor, aby sme mali doklad o tom, že sme doručili, takže dvojmo nechám si potvrdiť s dátumom, kedy prevzala druhá strana moju výpoveď, alebo poštou, doporučenie do vlastných rúk, prípadne kuriérom. Ak posielam poštou alebo kuriérom a druhá strana odmietne výpoveď prevziať a vráti sa mi ako neprevzatá, alebo druhá strana odmietla prevziať, deň vrátenia tejto zásielky sa pokladá za dátum doručenia. Bez ohľadu na to, že druhá strana vlastne ani nevie, čo sme chceli doručiť. Tieto isté pravidlá platia aj opačne, keď výpoveď dáva zamestnávateľ. Takže ak zamestnávateľ pošle výpoveď svojmu zamestnancovi a ten si ju z pošty nevyzdvihne, lebo si myslí, že tak si predĺži nejakým spôsobom zamestnanie, tak sa mýli. Tá zásielka sa zamestnávateľovi vráti po odbernej lehote a deň vrátenia sa pokladá za doručené a tým pádom začína plynúť výpovedná doba. Odberná lehota je 18 dní, to je bežná odberná lehota na pošte, na tých žltých papierikoch to mávame napísané, ale aj zamestnávateľ, aj zamestnanec môže požiadať poštu o skrátenie odbernej lehoty. Prosím, ak skrácujete odbernú lehotu, tak primerane, nie že si dám odbernú lehotu 1 deň. To nemusí stačiť na to, aby si zásielku niekto prevzal, že aspoň tých 4-5 dní treba nechať na tú odbernú lehotu. Takže ak takúto výpoveď doručím, od 2. mesiaca, od 1. následujúceho mesiaca mi beží výpovedná doba. Ak doručím výpoveď povedzme 31. marca, tak od 1. mi beží
Od 1. apríla mi beží výpovedná doba. V prípade, že výpoveď dáva zamestnanec, tak mu neprináleží odstupné. Ak výpoveď dáva zamestnávateľ, a to sa posunieme až na to zelené okienko vpravo od zamestnávateľa, platia rovnaké pravidlá, ale zamestnávateľ má omnoho menej možností, ako zamestnanca, z akých dôvodov môže zamestnanca prepustiť. U neho sú to výhradne organizačné dôvody. A k tým organizačným dôvodom sa dostaneme na ďalšom slajde. Tu sa ešte vrátim k okamžitému skončeniu pracovného pomeru. To sú tie zelenkavé, tyrkysové, modré okienka. Kedy môže zamestnávateľ skončiť okamžite pracovný pomer, takzvaná tá hodinová výpoveď. Zamestnávateľ môže so zamestnancom okamžite skončiť pracovný pomer len z dôvodov závažného porušenia pracovnej disciplíny. Tak hovorí zákonník práce. Čo sú závažné porušenia pracovnej disciplíny? No to je práve jeden z tých ustanovení zákona, ktorý nehovorí presne. A znamená to, že zamestnávateľ, ak chce takéto ustanovenie aplikovať do praxe, tak musí si z tej svojej firme nejakým interným predpisom určiť, čo sa v jeho firme považuje za závažné porušenie pracovnej disciplíny. Obyčajne je to teda požitie, alebo keď zamestnanec príde do práce pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok, prípadne počas práce požije nejaké alkoholické prípravky alebo iné omamné látky. Ale závažným porušením pracovnej disciplíny môžu byť aj iné porušenia. V niektorých firmách to môže byť napríklad aj neskoré príchody do práce. Ak sa jedná o výrobnú prevádzku, kde kvôli tomu stojí výroba, zamestnávateľovi vznikajú škody, tak určite je možné to považovať za závažné porušenie pracovnej disciplíny. Ak niekto svojvoľne opustí pracovisko, zase záleží od toho, aké pracovisko. Je možné aj to považovať za závažné porušenie pracovnej disciplíny. Aplikácia okamžitého skončenia nie je taká jednoduchá, pretože zamestnávateľ môže vo firme určiť závažné porušenie, podmienky závažného porušenia len s ohľadom na svoju prevádzku. Takže musí veľmi zvážiť, či nebude právne napadnuteľné, čo on určí za závažné porušenie. Alkohol, o tom sa baviť nemusíme, to je úplne jasná vec, i keď nemusí to byť zase všade samozrejme. Ale napríklad o tých neskorých príchodoch. Ak je to bežná administratíva a ten zamestnanec proste len porušuje pracovnú disciplínu, tak nemôžeme to považovať za závažné porušenie, za menej závažné. Ak napriek výtkam v rámci pol roka opätovne poruší, potom už to môžeme považovať za závažné, ale rozhodne nie prvýkrát. Takže ja nemôžem len tak si povedať, že u mňa je závažným porušením aj to, že si ide ten zamestnanec zapaliť počas zmeny. Môže to byť porušenie. Ale či vašu prevádzku to ohrozí natoľko, aby to mohlo byť závažné porušenie, tak to už je potom otázka, ktorú je možné, aby zamestnanec napadol na súde. Takže veľmi opatrne a citlivo treba do svojich predpisov zavádzať, čo je u vás závažným porušením a či si to budete vedieť v prípade súdneho pojednávania zdôvodniť. No a ak nám zamestnanec potom naozaj poruší takýmto spôsobom pracovnú disciplínu, tak ja musím o tom urobiť záznam. Ja to musím prerokovať s ním, so zástupcami zamestnancov. Ja mu musím dať priestor na obhajobu. Nemôžem si ja zmyslieť, že aha,
Fero si šiel zapáliť a už ma to štve, lebo chodí počas pracovnej doby, závažné porušenia, na hodinu ho vyhodím z práce, lebo závažným spôsobom porušil pracovnú disciplínu. No ak je to bežná administratíva, kde on firme nespôsobil nejaké veľké škody a Fero to napadne na súde, tak s veľkou pravdepodobnosťou ten súd dá za pravdu tomu zamestnancovi, tomu nášmu Ferovi a bude to ako neplatné rozviazanie pracovného pomeru. Takže prosím, vždy postupovať pri okamžitých skončeniach od prípadu k prípadu. Posudzovať každého jednotlivo, u niekoho to môže vyústiť v závažné porušenie a u iného nemusí. Musíte dať priestor na obhajobu a musíte aj zvážiť, či skutočne sa jednalo o závažné porušenie pracovnej disciplíny. Ak k závažnému porušeniu skutočne príde, ak ste urobili o tom zápis, ste to spísali, ak máte svedkov, ak ste to prerokovali so zástupcami zamestnancov, tak okamžité skončenie je možné najneskôr do 2 mesiacov, odkedy sa zamestnávateľ o takomto porušení dozvedel. Takže opäť máme termín, keď sa zamestnávateľ dozvie, že minulý týždeň niekto prišiel pod vplyvom alkoholu, takže musí urobiť ten zápis, musí mať svedkov, musí to vedieť dokázať, prípadne to prerokovať so zamestnancom alebo priamo so zástupcami zamestnancov. Má 2 mesiace na to, aby použil okamžité skončenie. Potom tu máme úplne vpravo skončenie v skúšobnej dobe. A my už sme si hovorili, že teda v skúšobnej dobe je možné skončiť takisto dohodou, kedy neberieme do úvahy žiadne termíny, obidvom stranám to vyhovuje, takže skončíme, alebo ako zákon hovorí, z pravidla 3 dní pred skončením si to dáme vzájomne vedieť. Všetko robíme, prosím, písomne. Všetko druhej strane doručujeme a aby sme mali dôkaz o tom, že sme to doručili, tak buď oproti podpisu, alebo poštou. V skúšobnej dobe môže rovnako skončiť pracovný pomer, alebo teda pracovný vzťah zamestnanec, ako aj zamestnávateľ. Zamestnanec, keď dáva výpoveď alebo končí v skúšobnej dobe, nikdy nemusí uvádzať dôvody. Prečo? Ak ale končí pracovný pomer zamestnávateľ so zamestnancom, pri výpovedi musí uvádzať dôvody, pri dohode a pri skúšobnej dobe nemusí, ak ho o to nepožiada sám zamestnanec. Ak požiada zamestnanec, že dôvody chce, tak zamestnávateľ ich musí aj pri dohode, aj pri skúšobnej dobe uviesť. To sú tie základné výpovede a ideme sa povenovať skončeniu pracovného pomeru výpovedou zo strany zamestnávateľa, teda tomu zelenému okienku vpravo, paragraf 63. Skončenie pracovného pomeru výpovedou zo strany zamestnávateľa. Kedy môže zamestnávateľ takúto výpoveď zamestnancovi dať? Máme tu 2 tabulky, zelenú a žltú, takže poďme k tej zelenej. Takýmto spôsobom môže rozviazať pracovný pomer zamestnávateľ len z organizačných dôvodov. Len z organizačných dôvodov. Takže nemá veľa pák, ako sa rozlúčiť so zamestnancom, ktorý mu nevyhovuje. Aké sú to organizačné dôvody? Takže prvým organizačným dôvodom, takým najznámejším je, že sa pracovné miesto ruší alebo sa zamestnanec stal nadbytočným. Ďalej sú to dôvody, keď zamestnávateľ celý alebo jeho časť sa premiestňuje, sťahuje sa. Miesto výkonu práce sme si spomínali. Sťahuje sa alebo zamestnávateľ, jeho časť alebo celý sa ruší.
zaniká bez právneho nástupcu. Alebo sa jedná o zamestnanca, ktorý zo zdravotných dôvodov stratil spôsobilosť vykonávať doterajšiu prácu a zamestnávateľ nemá pre jeho kvalifikáciu a jeho zdravotný stav nové pracovné zaradenie, ktoré by vyhovovalo obidvom stranám. Že to sú organizačné dôvody. Ak takéto organizačné dôvody nastanú, tak vtedy dostáva výpoveď zamestnanec od zamestnávateľa. Vtedy zamestnávateľ tie dôvody musí aj uviesť a definovať. A v takom prípade zamestnancovi vzniká nárok na výpovednú dobu a odstupné. To je tá zelená tabuľka. To sú najnižšie možné odstupné a výpovedné doby, ktoré zamestnanec zo zákona môže dostať. Ak v kolektívnych zmluvách je uvedené niečo výhodnejšie pre zamestnanca, držíme sa kolektívnych zmluv. Takže ak zamestnanec pracoval ku dňu doručenia výpovede u zamestnávateľa menej ako rok, tak jeho výpovedná doba je 1 mesiac a odstupné žiadne. 1 mesiac od doručenia výpovede od prvého nasledujúceho mesiaca. To je výpovedná doba. No a podobne je to odstupňované aj pri vyšších rokoch. Takže vidíme, že ak zamestnanec pracoval u zamestnávateľa 20 a viac rokov, tak má nárok na 3-mesačnú výpovednú dobu a najmenej 4-mesačné odstupné. Výpovedná doba znamená, že zamestnanec chodí do práce, dostáva výplatu a pri poslednej výplate, keď ukončí výpovednú dobu, dostane vyplatené aj odstupné. To znamená, keď zoberieme toho, ktorý robil 20 rokov a viac, má nárok ešte na 7 platov. Máme tam však aj takú žltú tabuľku. A v tej žltej tabuľke máme počiarknuté dohodou. A vidíme, že nižšie neexistujú tam výpovedné doby. Je tam len odstupné. Áno, aj túto možnosť môže zamestnávateľ využiť pri výpovednej dobe, pri skončení pracovného pomeru z organizačných dôvodov, ale len vtedy, ak s tým zamestnanec bude výslovne súhlasiť. To znamená, že zamestnávateľ navrhne zamestnancovi dohodu. Síce výpoveď zostáva zachovaná z organizačných dôvodov, ale zároveň dohodou. A vtedy nebudú žiadne výpovedné doby, bude len odstupné. To znamená, že vlastne ten pracovný pomer skončí v tom mesiaci, v ktorom naposledy pracuje a dostane len odstupné. A keď si všimnete, tak to odstupne je rádovo o 1 mesiac vyššie ako v tej zelenej tabuľke pri výpovedných dobách. Tu si treba ale však uvedomiť, zoberme si zase toho najposlednejšieho, pracoval o zamestnávateľa 20 rokov a viac, že v tej zelenej tabuľke ten zamestnanec dostane 7 platov. 3 mesiace výpovedná doba, 4 odstupné. Ale v tej dohadujúcej sa tabuľke, v tej žltej, ak sa náhodou dohodnú, dostane len 5 platov. O 2 mesiace menej. Takže je otázne, či na takúto dohodu ten zamestnanec pristúpi. Treba si uvedomiť, že sa pripravujeme o niekoľko platov za obdobie výpovednej doby. Žltá tabuľka, ako som už spomínala, nastúpi len vtedy, ak sa na tom obidve strany dohodnú, ak s tým obidve strany súhlasia. Navrhnúť tú dohodu môže aj zamestnanec.
ja už nechcem u toho zamestnávateľa robiť, tak chcem odísť bez výpovednej doby, navrhnem dohodu. Zamestnávateľ nechce, aby ste počas výpovednej doby zotrvali u neho, lebo už pre vás nemá prácu, tak vás tlačí do dohody bez výpovednej doby s odstupným. Ak obidve strany súhlasia, spíšeme to, je to v poriadku, končím dohodou, dostanem v poslednej výplate len odstupné. Ak ale jedna zo zmluvných strán súhlasiť s dohodou s tou žltou tabuľkou nebude, nie je možné ju uplatniť. Zostáva v platnosti zelená tabuľka, výpovedná doba a odstupné. Ak zamestnávateľ nemá možnosť počas výpovednej doby vás zamestnávať, je to jeho problém. Je to prekážka na strane zamestnávateľa. A ako náhle je to prekážka na strane zamestnávateľa, patrí vám za celý čas výpovednej doby náhrada príjmu 100% z priemerky na pracovnoprávne účely a plus odstupné. Takže ak sa nedáte dotlačiť do dohody, ak zamestnávateľ vás nemôže počas výpovednej doby zamestnávať, pretože nemá prácu, je to jeho problém a vy musíte tak či tak dostať peniažky aj za výpovednú dobu, aj za odstupné. Takže pozor, čo pri výpovediach podpisujete. Pozor, či tam nie je dohoda. Ja sa nechcem dohodnúť. Je to organizačný dôvod, takže mám nárok na výpovednú dobu aj odstupné. Pri výpovediach sme si spomínali, že musia byť samozrejme písomné, musia byť druhej strane doručené. Chcem upozorniť mzdové účtovníčky alebo personalistky, teda osôbky, ktoré budú tieto výpovede spisovať, že posledná výplata zo zákona, podľa zákonníka práce, patrí zamestnancovi v posledný deň, ktorý je pre neho pracovný, keď je v práci. Takže ak môj pracovný pomer bude končiť 31. marca, tak ja 31. marca musím dostať poslednú výplatu, aj s odstupným. Ak to bude v sobotu, tak to musím dostať v piatok. Ak si budem čerpať ešte starú dovolenku, no tak pred dovolenkou. Aby sme sa tomuto vyhli, pretože je to veľmi náročné pre tú mzdovú účtovníčku iný než výplatný termín spočítavať mzdu, tak do výpovedí píšeme jednu vetu, zázračnú vetu, ktorej píšeme a hovoríme, že posledná mzda zamestnanca bude vyplatená zamestnancovi v najbližšom výplatnom termíne. A tým sme sa dostali do pozície, že vlastne mu budeme poslednú mzdu vyplácať so všetkými ostatnými. Máme čas na spracovanie jeho dochádzky, jeho zrážok, jeho odstupného. Takže prosím, nezabudnite pri výpovediach doplniť vetu. Posledná mzda zamestnanca bude vyplatená v najbližšom výplatnom termíne firmy a nemusíte vyplácať v ten deň, keď pracovný pomer končí. Čo všetko vyplácame v tej poslednej výplate? Okrem odstupného sme povinní zamestnancovi preplatiť aj nevyčerpanú dovolenku. Takže ak zamestnanec má nejakú dovolenku, ktorá nebola vyčerpaná ku dňu skončenia pracovného pomeru, bez akejkoľvek žiadosti alebo ďalšieho nariadenia sme povinní v poslednej výplate mu túto dovolenku preplatiť. Niektorým zamestnancom môže vzniknúť nárok na odchodné. Čo je odchodné? Na odchodné má nárok každý jeden zamestnanec, ktorý sa stal počas trvania pracovného pomeru u zamestnávateľa starobným dôchodcom alebo invalidným dôchodcom s mierou zdravotného postihu nad 70%. Stalo sa počas zamestnania
u tohto zamestnávateľa, u ktorého končí. V takom prípade mu okrem odstupného bude prináležať aj odchodné vo výške 1 mesačného priemerného platu, ak v kolektívnej zmluve alebo v pracovnej zmluve nie je dohodnuté viac. Takže najmenej 1-mesačné odchodné. Vyplácame bez akejkoľvek žiadosti zamestnanca. Na odchodné však vznikne nárok aj tým, ktorí už u nás skončili pracovný pomer, odišli z nášho pracovného vzťahu, už v našej firme nepracujú, hovoríme len o pracovných zmluvách, už u nás nepracujú, ale po skončení pracovného pomeru do 10 dní požiadali sociálnu poisťovňu o priznanie starobného, predčasného starobného alebo invalidného dôchodku. Ak to urobia do 10 dní a im následne potom sociálna poisťovňa tento dôchodok prizná, a tu už hovoríme nielen o starobnom, nielen o invalidite nad 70% zdravotného postihu, ale aj o predčasných starobných dôchodcoch, tak títo ľudia, ak tú vedomosť majú, tak s tým priznaným dôchodkom a s tou žiadosťou, kedy žiadali, sa vrátia do našej firmy a budú si spätne nárokovať odchodné. A zo zákona naň majú aj nárok. To znamená, ak odo mňa zamestnanec odíde a po 4-5 mesiacoch sa vráti a dožaduje sa dodatočne vyplateného odchodného, pretože si požiadal o dôchodok do 10 dní od skončenia pracovného pomeru, má na nárok a my sme povinní to najmenej 1-mesačné odchodné mu vyplatiť v najbližšom výplatnom termíne ako príjem po skončení pracovného pomeru. Nezabudnime, že invalidita nás zaujíma pre priznanie odchodného až nad 70%. Že musí byť invalidný aspoň 71%. Tí s nižšou invaliditou nemajú nárok na odchodné. V predchádzajúcich častiach som slúbila, že sa vrátime k hromadnému prepušťaniu. Tak orientačne si povieme, kedy sa o hromadné prepušťanie jedná. O hromadné prepušťanie sa jedná vtedy, ak zamestnávateľ v lehote 30 dní prepustí naraz. A teraz nás bude zaujímať počet zamestnancov. Ak sa jedná o firmu s počtom zamestnancov od 20 do 100, tak hovoríme o 10 ľuďoch. Takže ak firma má ten priemerný počet 20 až 100 zamestnancov a v lehote 30 dní prepustí 10 zamestnancov, hovoríme o hromadnom prepušťaní. Pri firme od 100 do 300 zamestnancov je to 10% z toho počtu zamestnancov, od 300 30 ľudí a viac. Takže hovoríme o tej lehote 30 dní. 30 dní. Ak rozložím to prepušťanie na dlhšie obdobie, už to nie je hromadné prepušťanie. Ak k takémuto niečomu dôjde, tak zamestnávateľ tu má hneď niekoľko povinností. Samozrejme musí o tom vopred informovať. Minimálne mesiac vopred. Ak má firma zástupcov zamestnancov, tak to s nimi mesiac vopred prerokuje a zástupcovia zamestnancov potom informujú ostatných zamestnancov. Ak nemá zástupcov zamestnancov, tak to prejednáva zamestnávateľ priamo s dotknutými zamestnancami. Mesiac vopred. Takisto mesiac vopred musí informovať písomne Úrad práce, rodiny a sociálnych vecí o tom, že u neho v nejakom období, ktoré časovo ohraničí, dôjde k hromadnému prepušťaniu. Zamestnávateľ musí informovať o dôvodoch hromadného prepušťania
A teraz hovoríme, koho informuje. No hlavne dotknutých zamestnancov alebo zástupcov zamestnancov, ale aj úrad práce. O počte a štruktúre prepušťaných zamestnancov, teda ako bude vybrať tých zamestnancov, ktorých chce prepustiť, akým kľúčom a prečo práve tým kľúčom. To môže byť buď podľa prevádziek, alebo môže to byť podľa dĺžky zamestnania u zamestnávateľa. Môže tie kritéria mať rôznorodé. O dobe, kedy sa prepušťanie začne a o dobe, kedy sa prepušťanie skončí. Že vlastne musíme byť vopred informovaní. No a ak hovoríme o hromadnom prepušťaní, tak samozrejme sa to bytostne dotýka výpovedných dôb, odstupného, prípadne dohody. Pri ukončovaní pracovných pomerov a obzvlášť pri výpovedi zo strany zamestnávateľa máme okruh osôb, ktoré sú chránené proti výpovedi. A teraz hovoríme ale o chránený v prípade, že nezaniká celá firma. Ak len časť zamestnávateľa zostáva funkčná, tak vtedy existujú okruhy osôb, ktoré sú proti výpovedi chránené, a to bez ohľadu na to, či ich pracovné miesto ďalej funguje alebo nie. Podstatné je, či funguje časť zamestnávateľa. A či funguje zamestnávateľ, ktorý bude musieť týchto ľudí držať v pracovnom pomere, kým sa ich ochranná doba neskončí. Takže kto je chránený? Poďme zľava od žltej bublinky. Chránení sú všetci zamestnanci, ktorí vykonávajú prácu vo verejnom záujme a v práci u zamestnávateľa čerpajú neplatené voľno. To sú väčšinou zamestnanci, ktorí idú vykonávať nejakú verejnú funkciu na obecnom zastupiteľstve, platenú, boli tam zvolení, tak v práci majú na to neplatené voľno. Nemôže ich zamestnávateľ prepustiť, kým budú vykonávať verejnú funkciu a kým aspoň časť zamestnávateľa bude fungovať. Podobné je to so zamestnancami, ktorí sú na PN-kách. Počas PN nemôžem rozviazať pracovný pomer. Výpovedou. To znamená, že počas skúšobnej doby môžem skončiť v rámci skúšobnej doby aj počas trvania PN-ky. Netreba si zamieňať výpoveď a skončenie v skúšobnej dobe. Ochrana sa týka len pri výpovedi, nie pri skúšobnej dobe. Počas čerpania ošetrovačky, OČR, ošetrovanie člena rodiny. Počas kúpeľnej liečby. Počas materskej, počas rodičovskej. A chránime všetkých osamelých zamestnancov a zamestnankyne s deťmi do 3 rokov, vrátane tehotných žien, tehotných zamestnankyň. Toto sú všetci ľudia alebo osoby alebo zamestnanci, ktorí sú chránení voči výpovedi zo strany zamestnávateľa, ak zamestnávateľ nezaniká ako celok. Títo ľudia nemôžu dostať výpoveď, respektíve môžu, keď sa skončí ten ich ochranný status. Vráti sa zamestnanec z výkonu, skončí PN-ka, skončí materská, skončí rodičovská. Dieťa dosiahne 3 roky veku života, že vtedy končí tá ochrana. Čo sa týka materskej a rodičovskej dovolenky, ak mamička plynule prechádza z materskej na rodičovskú a nečerpá si medzi tým riadnu dovolenku, tak je stále chránená proti výpovedi. Ak by však si zobrala riadnu dovolenku medzi materskou a rodičovskou, počas dovolenky je v pracovnom procese a môže dostať výpoveď. Takže veľmi
opatrne s čerpaním riadnej dovolenky medzi materskou a rodičovskou. Rovnako je to s osamelými rodičmi s deťmi do 3 rokov a rovnako s tehotnými zamestnankyňami. Táto ochrana zákazu výpovede sa netýka výpovede, ktorá je závažným porušením pracovnej disciplíny. Takže okamžite rozviazať pracovný pomer z dôvodu závažného porušenia pracovnej disciplíny je možné aj s týmito zamestnancami. Tí sú voči takejto výpovedi alebo voči takémuto skončeniu není chránení, ak sú dodržané všetky tie podmienky, ktoré sme si pri závažnom porušení pracovnej disciplíny hovorili. Čo sa týka výpovede alebo chránenia v skúšobnej dobe. Už som spomínala, že v skúšobnej dobe to nie je výpoveď. To je skončenie v skúšobnej dobe. Takže tam môžem skončiť aj počas PN-ky. Dokonca môžem skončiť aj s tehotnou zamestnankyňou. Avšak, ak končím v skúšobnej dobe pracovný pomer s tehotnou zamestnankyňou, alebo osamelým rodičom s dieťaťom do 3 rokov, musím v takomto skončení uviesť dôvod skončenia v skúšobnej dobe a ten dôvod nesmie spočívať v tom, že zamestnankyňa je tehotná alebo je osamelým rodičom s dieťaťom do 3 rokov. Takže na to pozor pri skúšobných dobách. Zhrňme si, čo sme si všetko teda povedali doteraz o skončeniach pracovných pomerov, o výpovediach. Že v prípade, že teda náš pracovný pomer končí buď výpoveďou, alebo dohodou, alebo v skúšobnej dobe, čo musíme urobiť? Musíme v prvom rade, napravo bledučko modrá bublinka, v posledný deň, ktorý je zamestnanec u nás zamestnaný, mu vystaviť zápočet odpracovaných rokov. Zápočet odpracovaných rokov za našu firmu, kde uvedieme, ako dlho bol u nás zamestnaný, koľko za posledný rok bol na PN-ke, či má nejaké zrážky zo mzdy alebo exekúcie. Zápočet vám ponúka každý mzdový softvér, ktorý vám ho aj predvyplní a ak máte správne zadané údaje, tak ho aj vyplní každému zamestnancovi, ktorý pracovný pomer končí. Ak sme dodržali výpovednú dobu a ak zamestnancovi vznikne nárok na odstupné zelené bublinky, tak v poslednej výplate zamestnancovi vyplatíme odstupné podľa zákona alebo kolektívnej zmluvy alebo dohôd, ktoré sú v pracovných zmluvách. Ak mu vznikol nárok na odchodné, tak samozrejme mu vyplatíme aj odchodné, pretože ak sa stal tým dôchodcom u nás, tak má naň zákonné právo. To, že výpoveď musí byť písomná, že ju musíme druhej strane doručiť, tak to sme si už spomínali niekoľkokrát, k tomu sa nebudeme vrácať. Fialková bublinka naľavo. Ak zamestnanec má nejakú dovolenku, ktorá je nevyčerpaná, v poslednej výplate preplatím zo zákona. Nepotrebujem žiadosť, nepotrebujem žiadne povolenia. Má nevyčerpanú dovolenku, patrí mu preplatiť. Ochranná doba. Po skončení pracovného pomeru každý zamestnanec má ochrannú dobu, v ktorej pokiaľ nastúpi na PN-ku, OČR-ku, materskú, tak mu budú plynúť nemocenské dávky tak, ako keby nebolo prerušené nemocenské poistenie. Takže pri bežných zamestnancoch na pracovnú zmluvu je táto ochranná doba 7 dní. Ak skončil v skúšobnej dobe a pracoval u nás 3 dní, tak len 3 dní. Toľko dní, koľko u nás odpracoval. Najviac však 7 dní.
že ak skončí pracovný pomer, zamestnanec medzi tým dostane chrípku, nastúpi na PN-ku, tak od prvého dňa mu bude sociálna poisťovňa vyplácať nemocenské dávky tak, ako keby aj k prerušeniu poistenia nedošlo. Ak by však na tú PN-ku nastúpil po 7 dňoch, tak v zásade mu bolo prerušené nemocenské poistenie a bohužiaľ mu nevznikne nárok na nemocenskú dávku. Pri poistenkách, ktoré sú tehotné, je táto ochranná doba 8 mesiacov. 8 mesiacov, takže tie majú tú ochrannú dobu dlhšiu, aby im vznikol nárok na materské, lebo materské je nemocenská dávka. V prípade končenia pracovného pomeru vo firmách, v prípade výpovedia, ktoré dáva firma zo strany zamestnávateľa, či už sú to výpovede, či už sú to okamžité skončenia, či už sú to nejaké dohody o skončeniach pracovného pomeru, musí ich vždy ten zamestnávateľ najskôr prerokovať so zástupcami zamestnancov. Ak ich má. Ak ich nemá, tak samozrejme ich nemusí prerokovávať s nikým, ale pokiaľ má zástupcov zamestnancov, najskôr musí všetky výpovede prerokovať s nimi, až potom výpovede môže doručovať svojim zamestnancom. Takže to sú stručne zhrnuté povinnosti pri skončení pracovného pomeru. Aké máme povinnosti voči inštitúciám, keď nám zamestnanec pracovný pomer skončí? Tak začnime zhora. Evidenčný list fyzickej osoby. Musíme zamestnanca odhlásiť zo sociálnej poisťovne. Robíme to evidenčným listom fyzickej osoby a robíme to elektronicky. Elektronicky najneskôr do 8 dní od zániku pracovného pomeru. Takže odhlasujeme zamestnanca, už nie je našim zamestnancom, dávame na vedomie sociálnej poisťovni, že už za neho nepôjdu odvody ani nebude figurovať v mesačných výkazoch. Trošku nižšie pod touto bledožltou bublinkou je taká bledučko zelená. Musíme zamestnanca odhlásiť aj z jeho zdravotnej poisťovne. Aj do jeho zdravotnej poisťovne musíme nahlásiť, že pracovný pomer tohto zamestnanca skončil. Opäť máme na to 8 dní a ak máme viac ako 2 zamestnancov, musíme to urobiť elektronicky. Po poslednej výplate, ktorú zamestnancovi vyplatíme, musíme zamestnancovi vystaviť a odoslať do sociálnej poisťovne ELDP, evidenčný list dôchodkového poistenia. Žltá bublinka naľavo. Evidenčný list dôchodkového poistenia je najdôležitejší doklad, z ktorého sa zamestnancovi budú počítať budúce dôchodky, či už starobné, predčasné starobné alebo invalidné. My máme túto povinnosť odoslať po poslednej výplate čo najskôr ako sa dá, obyčajne teda do tých 4 dní. Niekedy sa nám podarí aj trošku neskôr, ale musíme ich odoslať. Ak to neurobíme, sociálna poisťovňa nebude mať podklady pre výpočet jeho dôchodku. Ja viem, môžete namietať, že v mesačných výkazoch sú rodné čísla, sú zárobky zamestnanca, ale bohužiaľ na účely výpočtu dôchodkovej dávky sociálna poisťovňa berie do úvahy len evidenčné listy dôchodkového poistenia. Takisto ako všetky prihlášky, odhlášky a mesačné výkazy, aj tieto ELDPčka sa posielajú do sociálnej poisťovne elektronicky. A vždy sa posielajú len pri skončení pracovného pomeru, teda neposielajú sa priebežne, alebo vtedy, keď nás o to sociálna poisťovňa požiada. Nikdy inokedy. Ak zamestnanca sme odhlásili zo sociálky, zo zdravotky, ak sme poslali ELDP, tak uzatvoríme aj jeho osobný spis.
spis, osobný pracovný spis. Uzatvárame ho tak, že mu urobíme mzdový list za ten posledný rok, v ktorom u nás skončil pracovný pomer, až do dňa skončenia pracovného pomeru. Uzatvárame jeho spis, uzatvárame jeho osobnú zložku, v softveri označíme ukončenie pracovného pomeru. Ak máme zamestnancov v 3. a 4. rizikovej kategórii, ktorú nám určila pracovná zdravotná služba, nezabudneme zamestnanca poslať na výstupnú lekárskú prehliadku. Rovnako dôležitá je pre zamestnávateľa ako aj pre zamestnanca. V prípade, že by v budúcnosti si zamestnanec nárokoval nejaké príplatky alebo žaloval by zamestnávateľa za poškodenie zdravia alebo za chorobu z povolania, tak výstupná lekárska prehliadka, pokiaľ bola negatívna, bude garantovať, že k tomuto poškodeniu zdravia nedošlo vo vašej firme. To, že vydáme zápočet odpracovaných rokov v deň, keď končí, to sme si spomínali. A dostali sme sa teda k ukončeniu pracovno-právneho vzťahu na základe pracovnej zmluvy. Len pripomínam, aj pri dohodách o pracovnej činnosti alebo dohodách o vykonaní práce, alebo dohodách o brigádnickej práci študenta máme rovnaké povinnosti. Rovnako musíme zamestnancov odhlásiť zo sociálnej poisťovne do 7 dní, pokiaľ boli poistení v zdravotnej poisťovni, lebo nie všetci dohodári sú poistení v zdravotke. Musíme ich odhlásiť do 8 dní zo zdravotky a všetkým kompletne, aj študákom, ktorým vyjde 0, musíme vystaviť evidenčné listy dôchodkového poistenia a odposlať po poslednej výplate do sociálnej poisťovne elektronicky. Aj študákom, aj ostatným dohodárom vydávame zápočet odpracovaných rokov. Pretože aj z týchto dohôd sa platia odvody, aj to sa počíta za odpracované roky. V prípade, že sme odvody neplatili, lebo si uplatnili nejakú výnimku, aj tak im vydáme zápočet odpracovaných rokov. Aj tak im vystavíme ELDP pre sociálnu poisťovňu. Pri skončení pracovného pomeru sa môžeme stretnúť ešte s možnosťou, ktorú zamestnávateľ môže využiť, ak ju zamestnancovi zaniesol do pracovnej zmluvy. A to je možnosť obmedziť zamestnanca po skončení pracovného pomeru v spôsobe zamestnania. To znamená, ak zamestnanec pracoval na pozícii, ktoré sa stretával s nejakým obchodným tajomstvom firmy alebo s receptúrou alebo s informáciami, ktoré by mohol, keď ich zverejní alebo udá inej firme, poškodiť svojmu zamestnávateľovi, môže ho takýto zamestnávateľ obmedziť a v úvodzovkách zakázať mu zamestnať sa vo firme s rovnakým zameraním po dobu najdlhšie 12 mesiacov od skončenia pracovného pomeru, teda 1 rok. Ako som už spomenula, tak to môže urobiť ten zamestnávateľ len vtedy, ak sa na tom pri uzatváraní pracovnej zmluvy so zamestnancom dohodli a je to zanesené v pracovnej zmluve zamestnanca. Ak túto možnosť zamestnávateľ po skončení pracovného pomeru využije a takýmto spôsobom zamestnanca obmedzí, to znamená, že zamestnanec sa bude môcť zamestnať len nie vo firme s rovnakým zameraním, len nie na rovnakej pracovnej pozícii, vtedy ten jeho pôvodný zamestnávateľ, od ktorého odchádza, mu bude musieť za takéto obmedzenie platiť. A koľko mu bude platiť? Bude mu za každý mesiac, kedy túto klauzulu dodržiava, platiť najmenej 50% jeho priemernej mzdy. To znamená, že zamestnanec obmedzený môže byť,
ale musí dostať za to zaplatené. Ak by neboli tieto podmienky dodržané spolu, teda navzájom, musia byť spolu súčinné, tak zamestnanec toto obmedzenie dodržiavať nemusí, avšak musí najskôr písomne o tom zamestnávateľa oboznámiť. To znamená, oznámi zamestnávateľovi, že nedostal za príslušný mesiac tú náhradu, ktorá mu prináleží z titulu, že sa nemôže zamestnať na pozícii, na akej bol predtým u neho. A že na základe toho vlastne ten zákaz z jeho strany prestáva platiť. Takže môžem obmedziť ako zamestnávateľ zamestnanca, ak som to predtým dohodol v pracovnej zmluve. Nedá sa to do tej pracovnej zmluvy dať dodatočne, to len podotýkam, ale dá sa to počas trvania pracovného pomeru zrušiť. To znamená, ak pri vzniku pracovného pomeru tú klauzulu tam dám počas zamestnania, tá klauzula stratí na právoplatnosti, tak ja ju môžem dodatkom z tej pracovnej zmluvy vyňať. Ale nemôžem ju do tej zmluvy dodatočne dodatkom pripísať. Takže ak to v pracovnej zmluve mám, ak skončím pracovný pomer, zamestnávateľ trvá na tom dodržiavaný, musím za to dostávať náhradu, najmenej 50% zo svojej poslednej priemernej mzdy, ktorú zamestnávateľa mal, alebo v ďalších 4 rokoch z pravdepodobnej priemerky. A vtedy dodržiavam túto klauzulu a nezamestnám sa u zamestnávateľa, u ktorého mám obmedzenie. Ak sa prestane dodržiavať niektorý bod z týchto vymedzení, písomne sa oznámi druhej strane, že tieto obmedzenia končia. Tu treba zdôrazniť, že túto klauzulu môže zamestnávateľ dať len takým zamestnancom, ktorí skutočne by mohli firme poškodiť a spôsobiť nejakú újmu, keby nejaké informácie predali druhej strane alebo zverejnili. Nie je možné túto klauzulu dať zamestnancom, ktorí neprichádzajú vo firme do styku s takýmito závažnými a utajenými informáciami. Takže ak túto klauzulu dáme zamestnancom, ktorí nespravujú takéto informácie, je neplatná, pretože zákon to neumožňuje. Ako som spomínala, môže trvať len 1 rok toto obmedzenie, teda strop 1 rok. Menej môže, viac nesmie. Máme tu od minulého roku jednu novinku, to znamená, že máme povinnosť každé voľné pracovné miesto, aj to, o ktorom už vieme, že ho obsadíme, sme povinní nahlásiť na úrad práce alebo ho propagovať na platenom portáli Profesia alebo Job. Je to v zákonníku práce v paragrafe 62 odstavec 6 táto povinnosť. Ak si ju nesplníme, tak nám hrozí bohužiaľ pokuta vo výške 300 eur za každé nesplnenie tejto povinnosti. Tak len pripomínam, že máme takúto staronovú povinnosť, lebo už kedysi sme túto povinnosť mali, potom bola pozastavená a teraz opäť funguje a je v praxi.